Čaute ľudia, moje meno je Alex Profik, tentokrát sme tu na Jakariho serveri NC Rybar. Takže pôjdeme na minihru Fortune Towers, alebo pre tých, čo to nehrajú na NC Rybarovi, tak je to Pillars of Fortune. Takže máme to ako v Minecrafte, normálne budem natáčať už Minecraft, hlavne na ten môj YouTube kanál. Takže mapa Syria Karim. Dobre. No dobre, takže ja som to preskočil. Dobre, to je už jedno. No dobre, ten typek skočil, takže druhý typek. Dobre, Prismarin to nepotrebujem. No dobre, takže respawn point, ktorý aj takto nefunguje na Jakariho serveri. Však sa nečudujem, by bolo Bed Wars a Fortune Towers naraz. No tak ja asi idem už hore. Dobre. No dobre, takže ešte tam je neviditeľný typek, takže nechcem ísť ako dole. Veľmi. Dokým moc nevyprší. Nie, že by som bol dajaký noob, ale proste neznášam to proste. Trava. No dobre, ja mám tiež ako lunar, len som to netočil vtedy, keď som mal VIPčko, takže mi to tam ešte neukazuje. Dobre, Dragonak, na čo mi to je? Dobre. No dobre, takže Envilka, to by som ako mal... Počkaj, on sa odpojil, alebo čo? Dobre. Divné, dobre, 25 gemov zdarma. Go. Mapa Gordon pre mňa je ako dobrá, napríklad Moon ju neznáša. Prečo? Neviem. Nebudeme sa k tomu vyjadrovať, ja ako ten parkour viem doskákať, len na videu sa mi najviac nedarí. Čo sa dá povedať na toto? Musím furt padať, akože. Dobre, tak aspoň helmu mám. No dobre. Takže boom. Čo to bolo diamantové, neviem, už som si nevšimol, lebo ja to ako dabujem neskôr. Točím. Dobre, tam to vybuchlo. Typek má spawn egg warden, čo nie je najlepšie pre mňa, ale to mi je teraz akože úplne jedno. On zomrel, ale warden tam spawnul, super. On sa volal Okno 2, ako dobrý nick. Takže je tam Warden, takže dokopy nič nevidím, iba vidím nickname toho hráča, čo tam je. No dobre, takže veľmi by som ako nemal vydávať zvuky, lebo nechcem, že by Warden strieľal toto jeho útok na diaľku. Veď však nemusím vysvetľovať, to je z updateu 1.19 sa mi zdá. Možno. No dobre, takže Warden je tam. Bolo
dobre, keby nie. Mám zajaca, takže toho hodím po tom. On to preskočil, alebo čo pre pána kráľa? Divné, ale dobre. No dobre, takže spír. To mi zdá, že typek má diamant. Teda nederajtový spír, nie náhodou. Že to je nederajtový spír. No dobre, takže... To sme tu iba my dvaja. Neviem. Tak to vyzerá, že... No to je, že ma tam vyzerá. Nevor tam. Tak na chobotnicu. Úplne jedno teraz. Prečo ma to vyhodilo? No dobre, takže budem hlasovať za mapu TNT. 6 minút hrávame, no dobre. No dobre, cože... No dobre, takže mapa TNT. Dajte 30 lajkov a prezradím tajnú stratégiu na tejto mape TNT. Na Fortune Towers. Funguje to iba na Jakario serveri, inde to nefunguje. Iba na Rybarovi, iba. Takže toto bude z tohoto videa všetko, tak čus!